Snad si to už pochopil, život je zmena presne jak sa u nás vymenila počas semena. Tak jak všetko ide hore, stúpa cena. Tak jak sa zmenila v tvojej izbe po rokoch stena. Vyhodil si plagáty, zmenil si farbu, ale o tom to je. Ja som zmenil svoju stavbu, prestal som huliť, prestal som... Čo počúvaš? No ja mám rád černú hudbu, ale čisto iba bombačenú gangsterskú hudbu. Ja som fenomén, nech ti nejebe, yo. Ja som fenomén, nech ti nejebe, yo. Perform for a princess, but tonight I can make you my queen and make love to you in